Slovania, je čas povstať. Dosť bolo rozdelenia, dosť cudzieho zasahovania, dosť bratovražedných vojen. Naša história, naša kultúra a naša identita nás spájajú. Nikdy viac nedovolíme iným, aby písali náš osud. Je čas vybudovať Slovanskú konfederáciu, založenú na slavizme, kde každý štát zostane suverénny a nezávislý. Spoločne vykročme k spoločnej budúcnosti. Pridajte sa k nám v tejto vôli vytvoriť politickú, ekonomickú a vojenskú alianciu. Náš osud je v našich rukách. Povstaňme, spojme sa a vráťme si svoje miesto v histórii. Sláva Slovanom, sláva Slávii.